Takže zdravím vás priatelia, toto videjko sa bude venovať dekarbonizácii hlavy a valca na motocykel Java 350 OHV. Dole do popisu vám dám link na video, kde pred touto činnosťou ten motor vlastne on bol kompletný, len ho trebalo poskladať, opraviť nevyhnutné veci a samozrejme naštartovať. To sa všetko spravilo, motor chodil pekne, bez nejakých problémov. Majiteľ nás ešte požiadal urobiť dekarbonizáciu. Bol to celkom dobrý krok, pretože po demontáži samozrejme bolo tam dosť karbonu v tom spaľovacom priestore, ale neskôr sa aj ukázalo, že vlastne bol v skutočnosti pridretý výfukový ventil. Takže koľkokrát vlastne robíte niečo, ktoré sa veci vám zdajú, že dobre fungujú a je tam niečo, čo je skryté a čaká, kedy sa to možno pokazí, kedy možno nie. V každom prípade tieto motorky, čo sa týka Java 350 OHV, čo sa týka týchto výfukových ventilov, trpeli na pridieranie týchto výfukových ventilov, preto aj Java experimentoval s týmito hlavami a menila ich dizajn kvôli tomu mazaniu toho výfukového ventilu. Takže príjemné sledovanie, vidíme sa pri ďalších videách, majte sa. Takže Java 350 OHV, ideme spraviť dekarbonizáciu, je vidieť tie nánosy. Nie je to nejaké brutálne, ten spaľovací priestor je horší aj na tom pieste. Dosť, tu je to celkom krásne, ale ten spaľovač bol horší, valec treba skultúrne, je to aj to vidieť proste. Takže dáme to všetko pekne dole. Spraví sa teda dekarbonizácia, celé sa to opieskuje, nalakuje znova žiaru s dorkou a pekne vypáli v peci. Takže toto si ešte musíme rozobrať. Skontrolujeme mazacie kanále, či je všetko v poriadku, ale pridreté to nebolo. Ale vidieť, no proste je to tu. Sraté, tak to treba spraviť, aby motor dlhšie vydržal pekne chodiť. No, postupne to dekarbonizujeme. To spaľovací priestor je vyčistený, samozrejme aj závity prebehnem podobne. Ale tento saci ventil niekto už rozopravoval, pretože je celkom hodne utopený. Spravíme iba test tesnosti potom. Či je to OK? No, ale je, keď si pozriete ten výfukový a saci, je proste utopený. No, konečne sa im podarilo vybrať ventily, hlavne tento výfukový. Už nejaký karbon som dal preč, ale tá miska proste bola tak zapečená, čo ide pod pružinu, že to proste bol súboj titanov a nie vybrať, táto výfuková strana išla úplne krásne, ale táto to je ako katastrofa. Dobre, som rád, že to je von. Môžem to očistiť, skontrolovať mazacie kanály a môže sa to pieskovať, lakovať, vypalovať a tak ďalej. Závity sú už prečistené, sú urobené. No a ešte toto. Vlastne spodná časť už bola dekarbonizovaná. Ešte tu sa urobí z tejto vnútornej strany, sa to dočistí. A je to hotové. No. Teraz si urobíme kontrolu mazacích kanálov, či fachajú tak, ako majú. Dobre. Jeden ide. Na druhú stranu. Paráda. Dobre, takže toto máme čisté. No, dekarbonizovali sme aj túto vnútornú časť hlavy. A je vidieť, že toto vodítko je nové. Toto je ešte pôvodné. Preto vlastne sedí to, čo som povedal, že na tom saní to niekto už zafrezoval. Takže toto už niekto opravoval. Výfukový je ešte pôvodný. No a to ja tiež musím vyriešiť, pretože
Takže toto je sací ventil. Ten ide pekne. Je tam minimálna vôľa. Dobre. A toto je výfukový. Bohužiaľ, pravdepodobne po minulosti chytený. Neviem, či to bude teba, teraz to bude vidieť. Je na týchto dvoch miestach tu. A v tejto časti. Ani sa mu nechce ísť dnu. Takže toto budeme musieť spraviť, túto stranu. Respektíve dohodnem sa s majiteľom, či robiť obidve alebo len jednu. Takže výfukový ventil po preleštení. Už ide pekne. Není úplne nový. Nejdeme ani generálkovať, vlastne vyslovene len zachraňujeme. Pekne ide, výborne. No, aby bola istota. Čárna. Čiže spravíme sací. No, máme istotu. A už tam není žiaden karbon. Takže, hlava dekarbonizovaná, vedenie ventilu opravené, výfukové, to by bolo vždycky najproblematickejšie. Vnútro dekarbonizované, korové, výfuk deto, snáď je to tam vidieť dobre, OK, hlavina, toto je válec, je tiež urobený, toto nakloníme, aby to bolo vidieť, je to očistené všetko, takže teraz sa to oblepí, obpieskuje, nalakuje a vypáli v peci. Takže test tesnosti. Uvrme sa dno. Že tam vidíte, to ešte predtým mám z oleja. To som si všimol pre istotu. On zabudral predtým, takže keby to tieklo, tak by to tieklo vo veľkom. No, som si to vysušiť, aby to bolo objektívnejšie. A tu je tiež sucho. Zle sa to aj kamerou, je tam malý priemer. Skúsim vám to tam nejaký, keby sa vám to nasvietilo. A. To je problém nasvietiť tam. A ríci. No, ura. Zatiaľ sucho, hej? Necháme chvíľku pôsobiť, pozrieme sa. Tuto to neklesá. Je to paráda. Musíme si dať takto. Je to pred tým, čo som premazával ventil. Ale netečie. Je nič nepribúda, takže to mám ten olej. Necháme chvíľku a
skontrolujeme. Takže nechali sme chvíľku pôsobiť. Tu máme sucho. Dúfam, že to zaostri dobre, lebo trošku mám s tým problém. No, výborné. My tu máme sucho. To skúsim z tejto druhej strany. Blbo sa mi to nasvecuje. Nechcem si to opäť. No. Dúfam, že to vidíte. No, teraz. Je tam sucho. Dobre. Fajn. Test dopadol výborne. Môžeme to poskladať. Čiže ináč to môžeme otestovať, si suchý. Papier. Z jednej strany ventilu. Z druhej strany ventilu. Hej. Je to suché. Skúsim ešte z druhej strany. Keď sa nedá vidieť, tak sa dá utreť, že? Takže je to suché, tesne, paráda.